Ušla koza včera z voza. Zmizol pes niekam preč. Vidím capa kričať pápa. Zavolajte. Quickster. Ten slávny lovec. Že vraj ste najlepší. Kto vám ušiel? Moja slonica. Ubzikla mi moja Mini. Kto dnes kradne slony? Teda, okrem mňa. Dajte mi ponuku, aká sa neodmieta. $1 milión. Páni, to je asi 100-krát viac, než som čakal, takže beriem! Špeciálny agent. Aktivuj zrýchlený pohon. Aktivované. A teraz to roztočíme. V bláznivej akcii. Ale. Nik ma už neuväzní. Lord Poskok chcel mať v cirkuse milučkú slonicu. Neustále ma zamykal do klietky, až kým si ma nezachránil. Už viem, čo je sloboda. A len vďaka tebe. Akcii, akú ste nezažili. Zdá sa mi, že ste sa stratili. Vlastne som sa našiel. Hej, Mini, musíme ísť. Už mi nikdy neujdeš. Kde je Mini? Majú Lord Poskok. Musím ju zachrániť. Pôjdeme s tebou. Krváč, Olvrant. To bolo v scenári? Zapnite si pásy! 10! Tak poď! S veselou slonicou. Preto by bola Taylor Swift skvelou prezidentkou. 8! Na veľkej misii, Chceš závidieť, Dumbo? 4, 3, 2, 1! kde pôjde o veľa. Máš nejaký plán, Bravčo? Zavolal som posily. Super! Kikiriku! Ak naozaj ideme zachrániť slonicu, tak beriem. Navyše, dobre som počul o tom $1 milióne. Hľadá sa slon. Nepodpíšeš ešte jednu? Presinovci. Jasné, ako sa volá? Ja, meno, Quickster. V kinách už čoskoro so slovenským dabingom.